Vianoce budú šťastné a filmové. Can't touch this. Tieto Vianoce sú vo všetkom iné. Pretože nové Vojo prináša bohatú nádielku filmových premiér. Či už s rodinou pri stromčeku, pri poriadne mrazivom dobrodružstve, na štyroch lapkách, alebo v prestrojení za Santa Klausa. Vianoce si užijú úplne všetci. Ideme zdobiť stromček? Užite si čarovné Vianoce jedine na novom Vojo.